Máme voľbu za sebou. Chcem oceniť tých, čo tu ostali takto dlho. Dnes to trvalo výnimočne dlho preto, lebo prišlo rekordne veľa. Neviem, 10 rokov sme nemali takúto účasť, alebo 8. A rekordne veľa kandidátov sme mali a rekordne veľa ľudí sme, rekordne veľa členov sme volili do Republikovej rady. Všetko sa to teda natiahlo. Budúci rok už to bude kratšie. Gratulujem všetkým zvoleným, no ale tak najviac gratulujem úplne jasnému víťazovi s veľkým náskokom. Martin, neviem, čo si im všetko nasľuboval. Kde si? Martin Klus tu nie je. Vidíte, takto to robia skutoční víťazi. Prídem, vidiem, či čak to je. Prišiel som, videl som, zvíťazil som, odišiel som, gratulujte si sami. Dobre, takže Martina tu nemáme. Potvrdili sa, Martin má týždňového syna. Dobre, má malé dieťa, tak tento rok mu to ešte odpustíme. Potvrdili sa moje slová, ktoré som hovoril počas môjho príhovoru, a síce, že milí členové, jedno koho zvolíte, voľba bude dobrá. A teraz, po voľbe, a keď vidím tu tieto mená, tak mám veľkú radosť. Teším sa na spoluprácu, okrem spomínaného Martina Klusa, ktorý vstúpil do strany, keď prednedávnom rok a pol, keď nám bolo najhoršie, ale už roky s nami spolupracoval a jeho vstup mňa veľmi potešil. Jožo Kanuščák, ktorý už je roky prešovským krajským predsedom, Marian Vyskupič, ktorý sa venuje verejným financiám, šéf finančného výboru, Ďuro Jevin, s ktorým som varil halušky, a to dvakrát, Ďurika, odišiel nám tiež. Kde si? Tu si. Gratulujem. Mirko Žiak, ktorý ako obvykle všetkých nejak namotal a tiež neviem čím, ale presvedčil. Ďuro Droba, ktorý sa dnešnou voľbou, dúfam, že to môžem takto povedať v mene všetkých, rehabilitoval. Ďuro, takže dnes definitívne vítaj späť. Kde si? Nech ťa vidím. Mišo Uherčík, a teraz poviem jednu novinu. Prosím? Mišo Uherčík bude našim kandidátom na primátora Martina. Ideme zabojovať vo veľkom štýle. A Mišo, a teda dávam ti 5 celých dní, keď ma zavoláš, prídem ti tam pomáhať v kampani a som presvedčený, že to v tom Martine tentokrát dáme po tom, čo sme minulé voľby nezmyselne, zbytočne ustúpili. No a Janka Cigániková tiež, takže budeme tam kompletní, konečne budeme mať znovu plný počet členov, teším sa na spoluprácu. Vám ďakujem, že ste takto dlho ostali, že ste odvolili a že ste navolili naozaj dobrú, funkčnú republikovú radu. Všetkým ostatným, ktorí neúspeli, také musí byť, keď 26 ľudí kandiduje a iba 8 ideme voliť, tak všetkým ostatným by som chcel doliať nádeje. Každý rok volíme troch, nech to nevzdávajú, boli to všetko kvalitní kandidáti a najneskôr takto o rok sa vidíme opäť. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Chce niekto z mojich kolegov ešte niečo povedať? Nechce. Lúčime sa s vami. Ešte ostávajte chvíľočku, máme novinársku otázku. Ešte sa nelúčime s vami a máme novinársku otázku. Nech sa páči. Ďakujem pekne, Jan Šikov, Hospodárske noviny. Pán predseda, na kongresu sa štandardne riešia aj také tie stranické veci, po prípade je nejaká ďalšia spolupráca s inými stranami do budúcna. Mohli by ste možno povedať, že či sa to riešilo aj na tomto kongrese a či by ste prípadne mohli už definitívne vylúčiť nejakú budúcu spoluprácu so stranou Hlas SD? Na tomto kongrese sme v prvom rade potrebovali zvoliť chýbajúcich členov do Republikovej rady. Máme ich 12 plus predseda, čiže naša Republiková rada je 13 členná a až po dnešku je kompletná. A to preto, lebo minulý rok sme kongres mať nemohli. Okrem toho, tým, že my máme na jar kongres a na jeseň programovú konferenciu a teraz sme nemali nič, lebo bol COVID
a v podstate rok a pol až dva sme sa takto nestretli, čiže bolo to dnes skôr o priateľstvách, o tom, že kolegovia, ktorí sa vidia cez Webex alebo Zoom alebo len telefonujú, sa mohli v kľude porozprávať. Neriešili sme tu žiadne ťažké politické otázky, preto lebo na toto je priskoro. Ako som povedal v mojej úvodnej reči, my spravíme všetko preto, aby táto vláda na čele s Edom Hegerom fungovala do februára 2024. Plne podporujeme Eda Hegera, nám sa veľmi dobre s ním spolupracuje a myslím si, že vo februári 2024 odovzdáme tej ďalšej vláde Slovensko v lepšom, vo výrazne lepšom stave, ako sme Slovensko prevzali. Toto boli tie kľúčové veci, k ďalším nemáme dôvod sa teraz vyjadrovať. No, povedali ste, že odovzdáte ďalšej vláde, keby to išlo podľa tých aktuálnych preferencií, tak by ju asi zostavoval Peter Pellegrini. Preto sa pýtam, či si viete poprípade predstaviť túto spoluprácu. Presne ako vravíte, keby to išlo podľa aktuálnych preferencií, lenže aktuálne preferencie sú vám figuborovú platné. Jediné, čo rozhoduje, sú volebné výsledky a tam si pekne počkáme. Ja vám teraz trošku sa tak politologicky zamyslím, čo by som síce robiť nemal, ale teda teraz poviem takú drobnú výnimku. Môj osobný pocit je taký, že po tom, čo Peter Pellegrini priam raketovo vyletel hore, tak ono tá sláva tak trochu vyšumí a predpokladám, že aj keď on nič zle neurobí, on v podstate nič nerobí, čiže ani nič zle nerobí, ale bude tak pozvolne klesať a ja som dokonca pripravený sa s vami staviť, že ak budú voľby v riadnom termíne, to je február 24, že Peter Pellegrini nebude víťazom týchto volieb a o to máme my väčší dôvod sa teraz vôbec nevyjadrovať k prípadným spoluprácam. Poviem vám len to, čo náš kongres už dávnejšie schválil, čo je záväzné nielen pre Republikovú radu, ale aj pre predsedu strany, teda pre mňa, a to je, že nepôjdeme do koalície so Smerom, s SNS a so stranou Mariana Kotlebu. Toto je záväzné preto, lebo takto v minulosti rozhodol kongres, ale aj dnes napríklad nebol tento dopyt, preto, lebo to nie je aktuálna téma, ale môžem vám garantovať, my sa včas k tomuto vyjadríme. Ja osobne si neviem predstaviť spoluprácu so stranou Hlas, pre mňa osobne je to prezlečený smer. Vy ste vo svojom úvodnom príhovore hovorili, že už presluhujete. Dnes ste vonku tiež spomenuli, že máte teoreticky pripraveného nejakého nástupcu, keď vo funkcii zostávate minimálne do roku 2023. Či by ste možno mohli povedať, že je ním niekto z tých ľudí, ktorí dnes boli zvolení do Republikovej rady? Ja vám tu budem teraz prezrádzať môjho nástupcu. No, nebudem to robiť. To, že som to v mojom úvodnom príhovore povedal, to bolo preto, aby som predišiel všetkým tým rečiam okolo toho, že Sulík tu lepí na stoličke. Čiže berte to iba ako taký dobrý bontón alebo bonmot, vyberte si, čo sa vám páči viac. A ak máte otázku ďalšiu, tak ju prosím položte. Tak ja som si nepýtala konkrétne meno, iba či to je niekto z tých ľudí, ktorí boli dnes zvolení. Nepoviem k tomuto ani slovo, je to úplne bezpredmetné a to preto, lebo môj mandát predsedu strany trvá do septembra 2023 a poviem tak akože neskromne za seba, jak som tu dnes bol po takmer dvoch rokoch s týmito milými ľuďmi, mojimi dlhoročnými kolegami, ale aj novými tvárami, tak ja som, priznám sa, nezachytil nejaké šumy, že by trebalo meniť predsedu. Čiže toto dnes určite nie je téma. Dobrý deň, Martin Petrov z televízie Markíza. Ja by som sa chcel spýtať na Martina Klusa, keďže teda dnes minister zahraničných vecí naznačil, že pán Klus chcel istým spôsobom odísť a on to aj potom potvrdil, že teda uvažoval nad nejakým diplomatickým miestom, tak by ma zaujímalo, že čím ste ho napokon presvedčili, aby zostal? A druhá teda taká podotázka je, že dnes dostal pomerne silnú podporu, tak či si myslíte, že toto ho definitívne presvedčí, aby už ani nerozmýšľal nad odchodom? V podstate ste si odpovedali sám, ja som Martina Klusa nemusel presviečať, čísla sú úplne jasné, táto moja
excelovská tabulka hovorí, že na prvom mieste so 127 hlasmi, to sú približne 2/3 všetkých hlasov, skončil Martin Klus, a to s výrazným odstupom od druhého, ktorý získal iba 96, teda nie, to nie iba, ale je tam skratka veľký rozdiel, čiže myslím si, že dnes od členskej základne Martin Klus, opakujem, ma maličké týždňové dieťa doma, čiže sa ponáhľal, Martin Klus dostal veľmi jasný odkaz, že nech sa nikam nezberá, jeho miesto je tu v strane SAS, máme s ním dosť veľké plány. Viete aj povedať, aké bude budúcim ministrom teoreticky? Ja by som vám to povedať samozrejme vedel, ale nepoviem vám to.